Ahoj, predstav sa nám. Takže dobrý deň, moje meno je Radoslav Filip. V akej kategórii budeš dnes súťažiť na Tatranskom pohári? Takže bude to kulturistika nad 85 kg muži. Predpokladám, že toto nie je zďaleka tvoja prvá súťaž, takže aké úspechy máš doteraz za sebou? Takže úspechov mám za sebou viac. Som štvornásobný majster Slovenska, hlavne trojnásobný za juniorov. Na Tatranskom pohári súťažím už druhýkrát. Minulý rok som sa umiestnil na prvom mieste v kategórii do 85 kg, tak uvidíme, čo to dá teraz. Bol som aj na majstrovstvách sveta juniorov, kde som skončil 9. Pred mesiacom som bol v Prahe na EVOS Prague Amateur, kde som skončil 11. do 90 kg muži, čiže v podstate sa teraz tak skúšam u tých mužov. No a ešte ako junior som chodil reprezentovať Slovensko aj na majstrovstvá Európy, kde som bol 4 krát a z toho som bol 3 krát vo finále. Dobre, Rado, čo tvoje plány na túto jesennú sezónu? Tak plány som mal rôzne. Chcel by som štartovať vlastne prvýkrát za mužov na majstrovstvách sveta. Tá Praha mi do toho tak spadla, čiže som v podstate skúsil na tú Prahu sa pripraviť, vyšlo to, lebo formu som nejak tak ako dopredu si ako vždy chystal. Potom som trošku po Prahe poľavil, teraz som zase zabral. Čiže som vlastne tu, že chcel by som sa nominovať na tie majstrovstvá sveta mužov. A ďalej, keby to bolo ešte, že by som vydržal, tak 3. decembra máme v San Marine amatérskú olympiu, kde je tiež možnosť získať profi kartu, čiže je to pre mňa také, že ako keby darček na Vianoce alebo perlička ešte taký na koniec tejto sezóny. Čo očakávaš od dnešnej súťaže tu v Prešove? Tak očakávam hlavne dobré publikum, lebo to je základ. Aby som sa dobre cítil na tom pódiu, užil si to hlavne. Už ako bude rozhodnuté, tak to uvidíme podľa tej formy, ako vyjde, lebo tá sa mení každú minútu. Rád by som bol určite v prvej trojke. Aká bola tvoja príprava na dnešnú súťaž? Moja príprava? Tak včera ráno som sa vrátil zo svadby, sestra sa mi vydávala. Čiže tam som sa pripravoval, čo sa týka naplnenia svalov. Bojoval som so všetkými tými jedlami, ale nie ako tak, že som si ich nedal, ale som sa to snažil všetko stráviť. Samozrejme, klasicky som robil kompenzáciu, bola trošku taká prísnejšia, lebo vedel som, že máme v rodine vlastne túto slávnosť, tak som to musel nejako spojiť, aby som vlastne nedal bokom ten osobný život. Tak som nejak to, ako by sa dalo povedať, zaexperimentoval. A príprava je klasicky, no ja moc toho kardia nerobím, čiže skôr sa zameriam na to, že utnem tú stravu a potom to ide. Hlavne ako malinko som jedol, skoro ako taká bikinárka, ale potom na sladbe som im to ukázal, ako sa to plní. Dobre, Rado, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor, budeme ti dneska držať prsty, nech ti to vyjde fakt čo najlepšie. Ďakujem krásne. Takže dnes na Tatranskom pohári tu máme aj Lenku Novákovú. Lenka, ahoj. Ahoj. Lenka, je toto tvoja prvá súťaž túto sezónu? Áno, no vlastne nie, prvá na Slovensku, ešte som absolvovala pred 2 týždňami jednu súťaž v Slovinsku, takže vlastne už druhá. Ako si dopadla v Slovinsku? 4. miesto. Ako si sa cítila na tejto súťaži? Úplne neisto, keď som na začiatku videla konkurenciu báb. Všetky baby boli ako výborne pripravené, aj dokázali skvele prezentovať, fakt ako klobúk dolu. Ale nejakým zázračným spôsobom som sa dostala do finále, čo som ani nedúfala. A asi som zaujala možno tým, že som bola mierne iná a možno, že ma ešte nevideli, tak nejako takto sa možno. Zmenila si niečo v príprave do vlastne Tatranského pohára, ktorý je dnes? Za tie 2 týždne určite áno. Ja som išla celú dietu dosť tvrdo, že som išla na nulkách, čo bolo ako dosť také drastické. Ale po Slovinsku vlastne som to trošku zvolnila, dávala som trošku menej kardia, dokonca každý večer som si dávala lososa, lebo som objavila v mojom tele nejakú zázračnú reakciu na večerné tuky, ktorá ma úplne proste pohýňala a začala ma oveľa viacej sťahovať, takže som trošku začala tak viac brať, že take it easy.
takže určite som to zmenila a určite, keďže ešte o týždeň pôjdem na Mozolaniho, tak ešte to takto potiahnem a vidíme, čo to spraví a každopádne si to dneska idem užiť a nemám tak, že idem sa teraz porovnávať alebo nejak úplne extrémne, že a ja teraz musím sa nejak umiestniť alebo čo, proste budem tu namať rodinu, takže budem, už presne viem, kde sedia, nebudem ich hľadať očami v hľadisku a budem to robiť vlastne pre nich a budem si to tu užiť. Leni, ako sa cítiš tu v metropole Prešovského kraja v Prešove? Tak ja pôvodne nie som nejak akože ďaleko umiestnená od Prešova, takže ja to tu celkom poznám a je to také domáce. Aj keď sme, no celkom rýchlo sme tu akože trafili, ale ako dobre sa tu cítim, aj hala je celkom v pohode a aj šatňa sa mi páči, no páči sa mi preto, že je tam strašne veľa zrkadiel, takže je sa kde obzerať a uvidíme, ako bude vlastne ten stage tiež vyzerá dobre, takže ja nemám výhrady, ja som dosť spokojná, takže super. Takže čo od teba máme dnes čakať? Čo ty od seba sama čakáš? Takou skromnou ambíciou je prebojovať sa do semifinále, keďže sú dve kategórie, je nás tu vyše 50, tak a čo som videla v šatni, tak baby sú skutočne nádherné, sú super pripravené, ako fakt z roka na rok tá konkurencia je neskutočne väčšia, čo nutí každú jednu ísť možno aj tvrdšie, možno aj proste za svojím tým cieľom a nejak viacej zo seba vydať a ja chcem sa dostať do semifinále a čím vyššie, tým lepšie samozrejme, ale tak vidím už teraz napríklad, že sú tam baby, ktoré sú oveľa lepšie pripravené, takže ak sa predajú, tak nie je o čom. Ako vidím to už teraz. Leni, my ti budeme dneska celý zlap s tým držať prsty, takže nech sa ti to podarí čo najlepšie. Ďakujem. Ahoj, takže sa nám predstav, ako sa voláš a v ktorej kategórii budeš dnes súťažiť? Ahoj, volám sa Saša Vanovská a budem v kategórii bikini fitness. Je toto tvoja prvá súťaž? Áno. Aká je podľa teba príprava na súťaž v bikini fitness? Ako prvá dosť náročná. Ako si prežívala to, že si napríklad musela ísť do diety, musela si odvodňovať, bolo to veľmi náročné? Ako mám povedať, mne to nerobilo problém, hej, že som si počasie už zvykla. Takže dá sa zvyknúť. Ako dlho už cvičíš? Pol roka. Tak aktívne s trénerkou. Kto je tvoja trénerka? Andrea Neumannová. A mala si predtým, než si začala cvičiť takto aktívne s váhami, aj nejakú predchádzajúcu pohybovú aktivitu? Áno, chodila som, ale nie tak pravidelne. Čiže fitko? Áno, fitko. Dobre, čo čakáš od dnešnej súťaže na Tatranskom pohári? Asi ja veľa nie, ale tak chcem sa tak oťukať, hej, že uvidíme. Ako sa ti tu zatiaľ páči? Ešte som tu len chvíľku, ale páči sa mi tu, dobre tu je. Až na to, že je trošku zima? Zima, áno. Takže čo hovoríš na tú celkovú prípravu, že si sa musela nejak naličiť výraznejšie, plavky si musela vyberať, podľa čoho si vyberala ten taký celkový výzor tvoj? Vyberala to trénerka a tešila som sa veľmi na to, takže neviem. Čiže toto je taká pre teba najpríjemnejšia časť celého toho, hej? Áno, že konečne vyzerám k svetu. Dobre, Saši, ešte nebudem viac trápiť. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a nech sa ti to dneska podarí čo najlepšie. Ďakujem. Ahoj, takže sa nám trošku predstav, ako sa voláš a v akej kategórii budeš dnes súťažiť. Ahoj, volám sa Natália Lukačka a budem súťažiť v bikini fitness. Vo vyššej alebo v nižšej kategórii? V tej vyššej. Pochopiteľne, takže aká bola príprava? Je toto tvoja prvá súťaž? Áno, je to moja úplne prvá súťaž, takže bude to veľmi zaujímavé, bude to moja premiéra. A príprava bola pod mojou trénerkou Andreou Neumannovou super a dúfam, že ju nesklamem a dám do toho všetko. Bolo ťažké odvodňovať, dietovať, strážiť si sacharidy? Keď človek chce, tak sa dá všetko, si myslím. Zvládla som to, tak dúfam, že to bude OK. Ako sa ti zatiaľ páči na Tatranskom pohári? Tak mám zmiešané pocity, keďže som prvýkrát na takejto akcii, ale teším sa a chcem si to užiť. Čo hovoríš na to, že keď ste prišli vlastne do šatne, tak ste sa všetky stylovali, malovali plavky. Ako na teba vplýva táto stránka fitness?
No, ako som už povedala, mám veľmi zmiešané pocity, keďže takúto situáciu zažívam úplne prvýkrát, ale páči sa mi to, je to super. Je to také zadosťučinenie pre teba všakže? Áno, určite, a hlavne to, že tá drina, proste teraz ju ukážeme a uvidíme, že či to je dobré, alebo bude snáď inokedy. Dobre, takže čo čakáš dnes od tejto súťaže? Tak ja si to v prvom rade idem vyskúšať úplne prvýkrát, ako som už povedala, takže si to chcem užiť, oťukať sa a zoznámiť sa vlastne s týmto štýlom športu. Čo si myslíš, aké to bude, keď vyjdeš na pódium a uvidíš rozhodcov a publikum? Tak to sa asi nechám prekvapiť, lebo neviem, čo mám očakávať, ale dúfam, že len dobré pocity. Dobre, ja už ťa tu nebudem ďalej grilovať, takže ďakujem veľmi pekne za rozhovor a nech sa ti dneska darí. Ďakujem ti veľmi pekne. A dnes na Tatranskom pohári tu máme aj Renátu Sekerákovú. Renáta, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak čo, ako sa cítiš v tejto metropole Prešovského kraja? Áno, dobre sa tu cítim. Stretla som kamošky všetky, na ktoré som sa tešila. Papáme už, cukrujeme, takže už dobre. A ako sa cítiš po tej súťažnej stránke? Myslím si, že som urobila, čo som mohla preto, aby som tu bola dneska, takže ja sa už teším na to, ako si užijem pódium a celkovo tú atmosféru, všetko okolo toho. Ja na teba viem, že si bola aj na fitness campe vo Vranove. Ako sa ti páčilo tam? Bolo to super, lebo pomohlo to jednak, sme trénovali vlastne pozovanie, čo je veľmi dôležité. A takisto sme mali semináre, kde prednášala Saskia, Timea Tretelová, Igor a dozvedela som sa veľa ako nejakých nových rád, trikov a proste ako sa vyvarovať niektorým chybám, ktorým sa dá, či už posingom, či už plavkami, topánkami, takže bolo to podľa mňa super a dúfam, že bude aj niečo ďalšie také. Čiže si túto prípravu hladila aj podľa tých rád, ktoré si dostala vo Vranove? Poviem úprimne, áno, dosť. Menila som topánky, menila som strih plaviek a trošku teda som sa viacej ešte aj tým posingom snažila zaoberať, ako mi popri práci ešte, no, asi ešte neostával čas. Takže obohatená o tieto skúsenosti a rády sa postavíš dnes na pódium. Čo čakáš od seba na Tatranskom pohári? Idem si to užiť. Idem si proste užiť tú atmosféru a uvidíme, čo prinesie Tatranský pohár. Aká bola príprava? Veľmi ťažké. Bola asi najťažšia zo všetkých, lebo som bola na operácii a proste som veľa pribrala a musela som veľa schudnúť a bolo to psychicky náročné, lebo nie vždy to ide podľa plánov. Takže som mala aj ťažké dni, aj dobré dni, ale každý máme nejaké svoje veci, takže podstatné, ako to bude vyzerať dneska a budúcu nedeľu. Takže budeš aj na Mozoláni. To sú tvoje plány teraz na jesennú sezónu? Áno, áno, Mozoláni. A ešte uvidím, ešte myslím, že v decembri je súťaž v Trenčine, tak uvidím, ak budem vládať potiahnuť, tak by som chcela ísť ešte aj tam potom. Dobre, takže sa na teba budeme tešiť aj dnes. Dnes ti budeme držať prsty a do budúcna, no nech sa ti darí. Dobre, ďakujem. Ďakujeme, Renáta, za rozhovor. Ahoj. Ahoj. Takže ahoj, trošku sa nám predstav, ako sa voláš a v ktorej kategórii budeš dnes súťažiť? Ahojte, volám sa Monika Šmondrková a budem súťažiť vo bikini fitness kategórii a momentálne v tej najvyššej. Ako sa cítiš tu na Tatranskom pohári v Prešove? Atmosféra je tu vynikajúca, veľmi sa mi to páči. Podmienky pre súťažiacich backstage sú fakt na úrovni, takže je to veľmi pekné toto. Je toto tvoja prvá súťaž? Nie, momentálne som na tretej svojej súťaži, takže uvidíme, ako to dopadne. Aké súťaže si absolvovala predtým? Predtým som absolvovala minulú jeseň Mozolány Cup a tiež Tatranský pohár v Poprade sa vtedy konal. Takže taká dlhšia objemovka? Áno, bola som na operácii, bola som si dať spraviť prsia a kvôli tomu vlastne, že som potrebovala dať tie hormóny teda do poriadku aj všetko, tak som potrebovala dlhší čas na to, aby som sa dala dokopy. Zmenila si niečo v spôsobe prípravy? Bola ľahšia alebo ťažšia? Bola určite iná, pretože som sa snažila viac skvalitniť celkovo tie svaly a úplne som to postavila na inej báze ako predtým prípravu a uvidíme teda, ako to dopadne potom. Čiže plánuješ po tejto súťaži ešte aj Mozoláni? Áno, určite sa vidíme aj budúci víkend na Mozoláni Cupe. Dobre, tak ti budeme držať prsty aj dnes, aj o týždeň a nech sa ti darí.
Ďakujem veľmi pekne. Ahoj, takže sa nám predstav a povedz, v akej kategórii budeš dnes súťažiť. Ahoj, volám sa Nikol, pôsobím v KŠK Stará Ľubovňa, žijem v Poprade, mám 23 rokov a budem súťažiť v kategórii Bikini Fitness. Je toto tvoja prvá súťaž? Áno, je to moja prvá súťaž. Aké sú zatiaľ tvoje prvé dojmy? Vieš čo, najprv som si myslela, že je to v pohode, bola som úplne v pohode, ale keď som vošla do šatne medzi baby, tak som sa trošku zlakla, tak uvidíme. Ale treba si veriť podľa mňa, ale netreba mať nejaké extra očakávania, veď je to prvá súťaž. Jasné, takže ako dlho ty už cvičíš takto s váhami teoreticky ten fitness? Tak ja cvičím, no cvičila som tak 3 roky sama, potom som si našla trénera Martina Jibena a zistila som, že cvičím všetko zle, takže on ma naviedol na tú správnu cestu a teraz spolu cvičíme, tuším, 5. mesiac. Uh-huh. A predtým si mala nejakú predchádzajúcu pohybovú aktivitu, ktorej si sa venovala? Vieš čo, tenis, hrala som tenis ako dieťa. Ako sa ti trénovali pózy? Ťažko, priznám sa, že veľmi ťažko, pretože ja nie som vôbec šteklový typ, čiže na opätkoch som sa musela učiť úplne od začiatku. Uh-huh. Ako to zatiaľ celé tu na teba pôsobí? Napríklad to aj, že si sa musela namaľovať, alebo tie plavky si musela vyberať? Na to som sa veľmi tešila, to si užívam, že som takto nalíčená, nechodím takto. Pekne upravená, stále iba vlasy docopujú, nejaký jednoduchý make-up, čiže z toho mám veľkú radosť. Tak my ti budeme dnes držať prsty, dúfam, že ti to vyjde čo najlepšie. Ďakujem veľmi pekne.